Ahoj, Klaudia. Počula si niečo o novom priemyslovackom plese? Ahoj, Dušan. Áno, uskutoční sa 27. januára v Spoločenskej sále v Jase. A to 27. už bude po rusnáckých sviatkoch? Áno. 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 Takže si vyberiem košelu, oblek a môžem prísť. Nevieš, koľko stojí vstupné? 12 eur. 12 eur. A je tam večera, Máš tombola? tam kávu, tombolu, čaj. Čo tam je? Všetko. Všetko na čo Za si túto pomyslíš. jedinečnú cenu. Za túto jedinečnú cenu. Tombolu, Presne. To všetko. Som z Rešova. Som z Rešova, veď to sú chlapci z Rešova. Áno, Bráňo Adamišin. áno. Ďalší Adamišin. A neviem, kto tam, takí milí chlapci, perfektne. A čo, bude Presne nejaký ty. program? Áno, zahraje tam to. Príde Peťa Palubová, folklórny súbor Čerovčan, tanečná skupina F Community a mnoho ďalších. A čo tak? Bude nejaký rap? Jasné, že bude, príde rytmus, EKG, všetko, na čo si spomenieš. Tak to je super. Uvidíme sa potom na plese toho 27. Vidíme sa tam všetci. Áno, príď aj ty.